Takže čaute, ja som M3Hev a vítajte pri prvej komentovanej miniány, konečne. S Dareosom. Čau. A my sa uvidíme v hre. Tak, hra nám začala. Tak, hra nám začala, ja si idem po knižku. A po krompáč. A idem si načažiť Irony. Ty máš knižku? Jo, fair aspect. A Sharp 2 mi niekto udrbal, pretože som to tak dlho nehral, že vôbec neviem, kde tady co je. No, vieš čo, ako ja tiež nie. Hej, kámo, ja som to fakt proste... Všetci hrajú Miniany Run. Je, yeah, první XPčka tady sú, super. Kde sú? On mi ho zabije, ach jo. Kde sú, no, kde sú výletníci? Už nejsou, on už mi ho zabil. Už si ho zožral? Sudol mu ten slamnený klobouk z hlavy, zbral mu ten foťák, víš? Hej, foťák mu otreskal o hlavu. Hej. Dalo sa ti to niekdy? Že sa mi takhle niekto žral? Ešte ako ja som za svoj život ofotil dohromady možno 100 fotiek. Aha, okej. Nefotím nikdy nič, čo ja... Ja taky ne. Taký, to. Asi natáči a budem vo ve videu, je. Tocis. Ne, fakt teďka netočím. Čísám. Točím iba ja. Hej. Točím sa akurát tak na židli. Už sa nekedy točil na židli, takže si grcal? Ne. Ja nesnáším kolotoče, kámo. Proste takový ty kolotoče na hřišti pro deti. Všichni sa tam vždycky motali jak jebnutí a ja som vždycky z toho úplne slezil po první otočce, že mi bylo strašne špatne. Hej. A šiel si hrať Minecraft. Ne, to som ešte nehral. Jaj. To som nehral nic, to bolo ve 3. třídě, to som ani nevedel, co to je počítač. V 3. třídě som hral čo? GTA San Andreas. No, ve 3. třídě měl počítač jediný kluk ze třídy. A ty čo máš jenom, protože byl z Brna. A ty čo máš 40 rokov, alebo čo? Ne, fakt ale, u nás nikdo... A on byl první, kdo měl na škole dotykový mobil, chápeš? Prvý, kdo mal na škole dotykový mobil, som bol ja. V našej strede, hej. Ja som mal... Ja som enchantu ten Protection 2. Ja som mal Nokia, vieš čo najlepšie, že to bol mamkin mobil a ja som jeho zobral. A som sa mal chržať dotykový. A to boli tie prvé, vieš, to bolo ako tehla, to vyzeralo. No, áno, to bolo veľký, no. No, doteraz ten mobil je. Taký, taký takový práve, že úplne ten... To bol myslím Samsung nejaký. Ja som mal... Ale what the fuck, sa enchantu helmu trikrát. Ja. No jasné, knobek 1, to si strž do ryti a zatoč s tým. Zatoč s tým. Zatoč aj. Ty ma nerozumieš. Nerozumiem. Ja nemám za to, že som z Maďarska. Skoro. Skoro. Nie, neskoro. Maďari sú odo mňa aj 200 km vzdialení. Zervix je sesek. Zervix je sesek? Co? Však ten ani nehraje, ty vole. Mhm. Tí typci vymýšľajú, čím ďalej tie väčšie hovadiny, počujem, a na tie miniany. Alebo jak by som povedal, ja tým ľuďom to jebe na hlavu. To ti jebe, že sesek, tyjo. Hej, a prečo by to mal byť on? Minulý typek napísal, že som z Martina, ty kokot. Ma zaujímalo, odkiaľ to zobral. Takže kto mu to povedal, ty vole. Aha, Dareo, si natáčíš. Ježišmaria. Natáčíš? Natáčíš. A kdy vyjde video? No a čo, ja som to tiež pýtal Marvana na SGčkách, keď rám, že kedy bude video. Fakt? Hej. A to je tak strašne otravné, kámo, proste si... Ach jo, ja proste neviem. Keď mi to typek napísal pred dvomi rokmi. Nikto sa mi zeptá, proste mne sa ti lidi ptají, kdy vyjde video, když proste pred chvíli vyšlo. Hej, no. Chcú ďalšie. Ja mám veci. Som nenažraný, počkaj ma, ja si ešte ľudím. Poďme na blue, tam je hodne lidí. Neviem, či to je zrovna dobre. Tak červené, u tých červených je ten sesek, strašne hej, to. Hej, sesek, to je on. Tam je sesek, no. Punch 1. Ale nenčal tu Luka, poďme pomôcť k ten blue. Počka, nechod tam sám, lebo zase skapeš. Ale. Flame. Á, tu už majú nejaký hrad, co? Tady majú full irony. Počúhaj, mne padne Punch 1 a Flame 1. Á, tu sú naši. Tá hra je priebaná. A co? Ty, oni tady mají kilauru v tých ironech, počúvaj ma. Hej. No, super. Jaký ten Charlie má normálne cheaty. A mám pocit, že tady na to serím, ja si to enchantnem potom, zoberiem. Hej, no, veď. Power 2 Flame je dobré. Tak, poď full iron na goldech. No poď. No, veď, hej, neboj no. Se toho vôbec.
Počkať, healera alebo jumpera? Healera, jsi normální, jumpera, ty to už se dávno. No, já chcem XP, chlapče. Žádné týmy. Já s tím lukom radši střílet nebudem, lebo aj tak nic netrafím. Já nemám zaplý damage indikátor a nevím, kde se to zapíná, tyjo. Protože já to mám z toho kosmiku vyplý, víš, a už tady skoro nehraju. Což je docela smutný. Tak ani já, víš, jako, ale všetci píšu, že jsem kveplej god, či čo, ty vole. A přitom oni tady hrají, než tady mají koupený VIPčko, ty vole, za 150 korun. Ne, já přitom já na svoje jméně nemám vůbec nič, ty vole, ani tam nehrám. Hrám iba na tomto účtě, lebo tu mám VIP. Hej. Lebo všetky věci na svoje jméně, to pevipko jsem predal. Hej, kveplej god, čo predá, ty vole, celý svůj účet. Bych mohl taky udělat, ty, že bych prodal pevipko, bych si vydělal. Výpočítač. No. Jsem ho predal za 5 účtov, full access. To je dobrý. Já tam nepůjdu za tebou do těch... A, co tady dělá nějaký červený? Je, po mě jde zhodit do vojdu crafting gen, ty vole, to jsem ještě neviděl, kdo to kdy dělal na tom jináli? Libo, kdo já myslím, že nějaký kdo se kdy bugoval crafting gen u vojdu? Já myslím, že nějaký jsem ještě neviděl, nebyl to nahoru ten... Počkat, ten tu jsou zelený, tu nemůže mít, či nesit ty, že ne? Já jsem u blu, pravo. Dobré, jsi tam XP? No, tak mám 31 level 9 kilů. Mhm, já mám 2 kily. Na bossa serem aj tak tam již nepadne, to je trash. Hej. Já bych na toho bossa šel kvůli XPčku. Ale, flamo. To čo? No cheatuje, ten cheatuje, bacha. To říkám. Má cheaty jen ten. Prasa jedno skurvené. Ano. Zase ten Axwell, ježišmarja, co vpůjde tady běháš s tím. No a nemám fire aspect, tak to nemusím hitovat jiná spawně. Ne! Fuck. Kde jsi? Dobrý, dobrý. Padl jsi do ironu? Hej. Dáš to tam? Pohodě, už se hýlnu. Mám 37. Mhm. Já mám feather falling, já jsem si nečetl feather falling 2, takže mi to skoro nic nezabralo. Jo, to máš dobré. 38 levelů. Jen toho typka. Darius, nedelej. Ty vole, nedalej. Nechoď tak daleko, oni mají ten rezista cheaty, no. Podívej se, ten Paja Davidek, PvP David CZ. Ještě mi ho někdo... Kokoti! Počuvaj, má neser, lebo ti budem já vyžírat, kýl, jej? A to potom budeš kukať. No, pojďme na toho bose. Radši ještě tam drž. Přijdou ti zelení varezáci, který vůbec neví, co to hrajou. Ty vole, typek zabil. Pojď na toho bose, slivo, kašle. To je, že kapo. Kapo. Ale serem na bossa, tak nevím, kradnout věci z bossa. Já tam jdu. Že tam nikdo není. Nikdo? Kde je boss? Tam není. Vlevo od nás, takže... Kde jsou ty věci? Jsem zabral nějaký full iron. Doufám, že jsem u nás, jinak. Asi jo. To má asi jen ten čav... Ne, počkej, já... Dobré, má heala. Čavo. A čo jako? Kapo. Kapo, to je ještě, kapitán. Že, to je kapitán. Kapitán. Kapitán Martin Hess. Musím vystřihnout. Kokoti. Kokoti, zabili tě na miniony, jo. Tak. Já nevím, kolik má hapek. Projectile Protection Chestplate, no to je úžasný. Mě to s tím lukom vůbec nejde, lebo já s lukom vůbec nehrám, iba na miniany kecám. To je fascinující loot. Co padlo? Projectile Protection Dia chestplate, no. No, ještě že jsem tam nešel a dal si tu pár kilo, že? Hej, ale tak já mám 43 levelů, já se jdu enchantovat, víš jak. Mám 18 kilo, to je pohoda. To je dost dobrý. Co je? Já se jdu enchantovat luk, si jdu. To jsem kedy si robil, keď jsem mal vysoké DPI na Gold Rushu, vždycky jsem se to otačal, všetci mi písali, že mám cheaty. Nevíš jako, lebo to spravil kolonii od 5 otoček. A ten Gold Rush tady to mě bavilo, kámo. Hej, hej. Bylo super. Na to já nový už nikdo nehrál potom, po tom updateu. No, hej. Jak ten starý se hrál furt, tam bylo vždycky 10 her ve hře. Ne, ne, já skapem v Goldoch. Ne, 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 ne. To čo to po mně jde? Tyba, 13 v Goldoch nějakých. Ano. Ještě ti jich vyžerem. Ano. Nice, pěkně. Díky. Jsi ma healol?
Jo. Počuva, nevidím tie HPčka, lebo je hra na tom malom GUI scale, vieš? Jaj. Neviem prečo, proste sa mi to viacej páči. Hej, hej. Tak ja teraz nevidím HPčka, ale... No. To asi prepnem na normálne, lebo... Asi bys mohol. Ale mi sa s tým hrá lepšie, neviem. Ako lepšie sa mi s tým aimy, ale horšie sa mi s tým hrá, takže nevidím tie HPčka, vieš, to je také menšie. Jo, jasne no. Vyberajú veci z čestky a hen také veci. Jo, Power 4, Punch 2, nice. Tak, co teďka? Sharp 3... Nebo... Jak tam idú, jak tam idú všetci, jak tam idú pre tie veci? Pro 4 kalhoty svému, to je dobrý. Nejaký koko tu má zase cheaty. Hej. Tu si mohol... To sa mi tu ešte nestalo. Ani mne. Mňa to buglo. F4 Fortune. Ešte, že ma to nebuglo moc. Dneska, prosím ťa. Nemám plné HPčka, idú po mne dvaja. No dobre, mám 3 HPčka a ide po mne jeden. To by som mu mohol... Nemá ani kit, takže po... To je ten cheat... Ne, to je ten cheater. Zdrhej, kde seš? Pred bejskou. Mám luk, počkaj, ja mám luk, je v piči, mám luk. Dobre, haha. Tak sa to dělá. No to mi ani vyzerá dobre, že sa mi to točí. Jak nie, tak ty kokot, zoberiem svoj ony. Zoberiem pro vás. Zatížim ti 64 gold bloku, no, no, no. Ako nestižujú si. Neviem, ale ako, znie to ako dobrý kšeft. Ja nemám Sharp 2? Čo som kokot? To znie ako špatný meč, slivo. Ja tu killím zo Sharp 2 a mám 48 levelov. Aha. To ja som Anigod, vieš, inak, všetci hovoria, že som Anigod, ale ako ja... Hej. Ale ani neví, co má za meč. Anigod, ty vole, čo killím zo Sharp 2. Tak jo, co si môžu spojiť? To si spojím. Tak mám dobrý veci celkom, no. Ja mám Protection 3 všade. Vlastne oni zväčšili e-chestu, že? No hej, tak to si môžem dať do e-chesty všetko toto. 38 levelov, enchantnem luk, nejaký fajnový. Flame 1 nie asi, očividne. Nemáš goldy nejaký? Power 4 flame mám. Potreboval bych shipy. Mám, kúpim ti. Nice, 2 stacky stačí. Nebo stacka pool, 3x to klikni jenom. Počkať stack, a stack a 17 ti dám ešte. Jo. Tu máš ešte luk. Jaj, flame, super. To je môj starý. Hej, ja také vyhadzujem, vieš, že som bohatý. Hej, pre mňa to je nič, že sa s takým utieram riť, prosím ťa. Hele, tých zelených nejak přibylo, poďme na ne. Hej, slibo, ja mám grass block. Hej, máš travu? Hej. Tak daj, hej, daj. Mám tra... Bacha, by ťa nevideli. Bacha, by nevideli. Tady ti zelení parizácie na mňa koukaj na to. Hej. Ježiš, máš ich farbu. To mne vôbec nechybilo. Na tom play, že to je niekto bullspam vždycky. Ale už menej ľudia bullspamujú, minulé prázdniny všetci bullspamovali. My to je mrplay, tyjo, to je... A mrplay, to sa nevyjadrujem k tomu ani už, k tomu jeho bullspamovaniu. No jo, on má 10 tam psú bullspamming sany, tyjo. To fakt, on má to čítaj lepší. 10 korigen montáži minimálne, ty vole. Ja mám ani jednu. Jednu som mal chcel zostrihať. Co je, máš šip Briti. Ja som jednu chcel urobiť a doteraz mám ako Vegas ten, vieš čo sa to ukladá. Ten projekt vo Vegase, že Corrigan montáž či čo. Co je? Bachar, aha, my sme ready! No, zdrhej. Som v piči. What the f... Sme v piči. Jo. Dva idem cez Aerony, ha, ja som ich ojebal. Aha, ja som ich ojebal, že... Ja skapu. Ne, dobrý, utekl som. Ja som ich ojebal tých redov, úplne. Ja taky, ja som vlezol na kopec, lol. Vieš, ak som ich ujebal, ja som šiel do Goldov a z Goldov som šiel do Ironov. Co ti jebe, ak bych teďka neměl to dřevo, tak sú úplne... Ja som to nezablokoval, lebo som myslel, že ísť za mnou. Ne. Ja som utekl na druhú stranu, oni všichni šli po mne. Ja som utekl na kopec. Ten týpek má On má taký nick, že Hej, teďka som zabil Flora na Reda. Ne, to kde som? Helpni mi! Ku Grinom! Ne, ja som v piči. Bežím. Ja som u Grinov tam v tej vode. Sem na středu. Ja som u Grinov vo vode. Co? V jaké vode? Tam v tej vode, čo tam je, ja som tu zapadol. V tých goldech? Nie, v bejske, jak je tá voda. Ja aj vidím. Tam sa môžeš propadnúť do goldu, no poď, sem tady. Aha, tak počkaj, ja môžem ísť dolu. Bachaj tam koženiak. Ja ich zabijem, počkaj, ja ich pozabijem, to je dobre.
No a to je ten cheater hnusný. Kolik máš hapek? Plné, já ještě mám heal, já jsem myslel, že nedostane, víš? Jaj, no tak pojďme pryč, pojď dolů. No ne, já jich zabijem ještě kurva. Pár. Já jich pár zabijem. Ser na to, musíme jít na střed studia, pojď. Aha, dvě hapečka, dobré, tak dole, jako se tě. Pojď. Jak to, že nešprintujem? Jaj. 38 kilo. Zase tady ten SSS. No, co? 38 a 26, what the fuck? Skoro. What the fuck? Neskoro. Počujeme. To, ty jsi mi těžký vyžeral, ty prase jedno. Teď ti budu vyžírat diabřeho F4. No a čo však? Ne, ne, no. Čo nějaký. Nebyl to náhodou helper ten Arox Games, já myslím, že jo. Ne. Já myslím, že to byl helper toto. Ten týpek s tím chestplatem skápe, má jedno HP. Neskápe. Skápe, aha. Karma, zlato. Ne, lol. Ale. Další dia. Kokot, prečo ho netrafím? Fuleron má 3 HP, ho netrafím. Pojď radši na ten mid. Tak máš F4 a je tam 20 ľudí, tak čo tam budem robiť? No jak máš F4, tak mi načeš prosím ťa aspoň, ja točím. Tak poď sem, nevíc stocím. Nevíc stocím. Mám 2, ne, ježišmarja, jestli to veme. Do píče! Apollo 11, WTF, to je kokot hnusný. Ešte tomu Vares aktivoval, čo ujebal Minecraft a ešte ujebal aj Dia. Jelej. Teďka napíšiš, že za co a mě jebne normálně. Ne, však mám 6, no ať. Plus nemá z věcí, ty vole, na tu máš trávu, ty kokot. Mě, že mě to nenapadlo, kurva, že za tebou pobíš nějaký varezák. Bože. Varezáctví je zločin. Tež si myslím. Ne, že by som nebol varezák asi 4 roky, ne. Tors? No, protože 4 Tors. Bože, kolik má HP, tady tenhle ten? Mne ti idem pomôcť. 30 ešte. Valíne oči, sakra. To je z toho, jak raz celé dní miniány. To je z toho, že sú v prachu celý den. Jaj. Ja s tým lukom radšej strelať nebudem, na to video budem vyzerať ako kokot, že neviem s lukom. Já si jdu pro levely, nebo sem, že potřebuji enchantnout full dia. No já jdem ku blůčkám. Hej, ty flamo. Musí vyklidit ty červené, tyjo. Ty pak pro mě prý má goldy, by se udělal jabko docela. No tak jak má... Vlastně já mám full dia, co bych tady nemohl. Aha, má cheaty jen ten. Teda nevím, co má, možná mají to... No, kurva. Já radši zdrhám od tě, ale tu mají full aerony. Viem, že vyzerám ako amatér, ale tak... Radej hrať opatrne než... No ale radšej hrať opatrne, než tu ty vole rageovať, že sa mi nepodarila miniány, ktorú točíme už koľko? No hodne dlho. No ale vtedy sme to... Točili tie miniány rany a to je fakt ako to... K tomu sa nevyjadrujem. To padlo! To vážne si to nechá kožený? To tí ľudia ešte stále nepochopili za tie 4 roky, čo sa to hrá? Že keď máš viac od bossa, není dobre si unehávať, keď si kožený. Bože, mne napiču. Zase mi to, alebo ten kokot cheatuje. Ach jo. Mu ty veci sú strašne k niečomu, víš, pretože... Cheatuje strašne rýchlo. Kilo je celkom dobrá hra, to už začína byť na moje pomery. No to vyhazuje goldy, to je pročne to... Zhoríš! Zlato moje, no poď zhor, áno. Serp 3 far 1, bez knobeku, hej. Zas ten cheater. Nemá knockback, ty vole, a hituje rýchlosťou. Pa.
fakt, to je prostě PvP popcorn, jeme. PvP, on že čituje ten PvP popcorn, PvP. To je to možný. A tu hituje ty kokot rýchlo úplně. A ty čitu tak dobře nefungují jako na SDčka, mám taký pocit, lebo tam keď hraš tyho, tam typci jenomé sa lietají po mape, hitují ty vole na 50 blokov. A tu len ten typek. No ako, mám za 10 sekund heal, mohla by sa mnou ísť na teblučka. Má jabko! Tu tam. Ha, má jabko, to zežral. No tak čau, ja idem preč, bracho, no. Neboj, ja sa hneď vrátim, za takých 30 sekúnd už si mŕtvy. Neboj, to je. Ale dám ti ešte hit jeden. Ktorý má ten, další. To jabko, ten červený? Ten mystik niečo, ten vyzerá ako nejaká altka. To není mystik, to je matuško nejaký. Hoj. Kde je ten červený, však zmizel, však to co ten je? Mystik selá niečo. Sele. No dobre, už nošlo jabko, tak je zomrel asi, no. Môžeš sa vrátiť do bejska a vykraftiť si ďalšie. Jak tam vôbec dojdeš? No čo asi, hej, lebo môj skill z ľudku sa rovná rapid. Aj, ja nemám... No Deepak si vypalil FPC, to je kokot? To, ty by se mnou mohli jít na ty červený, protože... A ty se mnou na ty modrý. A však modří nemají věci. Má, veď, však to je dobré. What the f... Co? Kurva, nějaký aim kubík mě tady bude kombit, vážně? Počuvaj, musíme no, na... No, pojďme na goldy obi dva, já radšej. Pojďme na goldy. On má cheaty ten kubík, ty kokot. Ale, piču, zrižu. Ty je, hituje na... FI5? Bo... Mě padla na 30 FI5, lol. Lol. Tak na shotbow. Hej. This game is going, čo, so, jak to povedal? Ten semi fit. Už nevím, hodně dlouho jsem to neviděl. Já. Yeah. Ej, on má fakt cheaty, ty vole. A prostě, on má na 3,1 ten reach, aby to nebylo tak poznat, ale on prostě mě dá ten hit dřív, než já jemu. No, veď to je, ty že je dobrý, víš? Jo, to je, teď, že, aim kubik je lepší než já, to je, ano. Že si mohol opraviť ony, máš dia nejaké? 3. Daj, ja si opravím helmu. Full protection 4. Si aspoň opravím helmu, daj. Tyvo, som full pro 4. Chceš protection 3 boty? Daj spoj... Nie, nespojím. Jedne, že by som ich spojil. Mám 11 levelu, takže keby som je teda jednu, tak tie spojím, no. Čup. Ale píšu, slivo, hovnem. Ale, ty vole, ja dám Dčko, dám taba, hovno. A ono hovno. No, šup. Onem, tady máš boty, slivo. Počkaj. Pane bože. No veď, kupujem eliky. A co to je eliky, na co to je? To jsou eliky, slivo. No však eliky, tři, ne? Hej. A to tu je na té miniany? Ne, to predali nedávno. Mám gepl. Hej, kúpiš mi? No, to by mi nevíš bylo, však máš stack gold bloku, ty vole. No, viete, ale ja som si kúpil jedno gepl a už... No čakaj, mám také jedno. Vlastne ešte si môžem kúpiť jedno, a som to zle vypočítal, nečakane. Tak, bolo. Mám 28 mrkví. Čo? Ja som debil? Ja som urobil obyčajné? Pozri, aké som urobil jabko. No a tu máš gepl, chceš? No. To si ďaš srandu? To, jak som len... WTF? Ja som kokot úplný? Počúvaj ma, ja... to je červený, poďme na červený. Tady ten, tých je nejvíc. Počúvaj ma, my sme ani godin normálne. Ja spravím gepl, ty vole, len také. Jo, poďme na červený. Ja spravím obyčajné gepl, neviem čapnuté. Hej, tady máš ten, speed a invis. Mám. Nemám invis, ale. Invis nemáš. Na čo? Máš fire resist? Z gepl, božka. No. Daj taký, jak máš špici, tak daj. No ja mám práve, taký nemám. Ne. To tam čeká ten naši, WTF? Kurva, však zabijam, nie? Hýbem sa. Tam asi nikto není, alebo čo? To tam, vidím je, ale oni budú schovaní, nebo budú mít potky.
Nebudu mať potky. Je to iba tento. Čo, ma nevidel, alebo čo? No je no. Mám ďalší set, ktorý som ho potreboval. Nice. To tu dlho nebylo. No to nie, to naposledy na Cosmicrafte. A tiež takéto XP farmy. To mám unov skin z nejakého... Tak čo to je, ty vej, kde ste typci? Bacha, púlia. Má straničku? No radšej zjem. Nemá straničku, dobrý. Si ho zabil? Ty si ho zabil. Som mal nejakú malú HP a som zjedol... Ďalší tu je. Ďalší fúdia. Hej, no už není. MD. MD, ty vole. Hej, v piči. Mám nejaké zniejem na tej 1.8. Taký. Je úplne taký. Je to iný, no. Ja nemôžem nič. Hitovať. Preto. Fakt nemôžem nič. Čo som čierny, alebo čo? Nej tu fúlia? Je tu fúlia. A zase kirkou? On má si... On má gepl? No nie. Počkaj, ja... Nie! Aaaa! To žil? Nie, dal som si. Kurva, som skoro... Aha, ja nemám strenčku. Vidíš to, aký som anigot? Nevypijem si ani strenčku, nič. Však to ani regen. Potřeba. Ani regen. Počujem, ja to vôbec neviem hrať, ty vole. A mne píše, že som anigot, ty vole, keď to ty vole... Zabudám piť strenčky. A ja nemám meč, tak ešte, že mám ten diamant, dobrý. Neníš to, ty prasa jedno. Ty čo tu? Matusko. Ne, ja mám lak, dobrý. To asi všetci mali. To vážne ty vole zničí? Ježišmarja. Kde sú greeny? Doprava. Poďme doprava. Aj doprava. Doprava zemi, ne? Či vlastne nie je miest. Doprava sú greeny. A je tady jeden s poušnama. Slivo, poď! Kde? Už není. Yes. A neměl ani ty poušny, že? Počkať, aby som potreboval... Nič, nepotrebujem. Čo mi dochádza? Debile Darreos. Lebo ja som debil Darreos. Hej, však ako to je v pohode, ja som masná hlava. Hej. Máš gepl? Nemám. Tak vyp, zežer, lebo tam... A čo? Hej, co to je, vole, what the f... Čo aj má. Tady kombi nejaký varezák s, ty vole. No nie jedno s, to je viacej s. Odzadu. Žebráci. Zažil? Ne. Ride Legend, ty vole, to je pravá legenda, hento. Vôbec nikto nevie, že kto to je to. Dobrá hra. No, jak sa mi to nenatočilo, tak sa idem obesiť. A fakt, ty kokot. Hej no. A tak aspoň sme si zahrali. Kedy máš kilu? 147. Lo, no 129. 130, no tak jo. Na dáma nedobeneš. Ne, to ne. Že nic není tu. No nieha. Tak ale, zase ten antičer nemá až taký zvíl, lebo tu není tu ježiba niekedy. Hej. Nie furt. No. Nikto to nezničil? GG. 156. G fucking G. Dobrá hra.